reálne keby začala vojna, tak ja si myslím, že tento kryt je úplne použiteľný. Takže zdravím vás ľudia, nachádzam sa v CO kryte, ktorý sa nachádza pod telekomunikačnou budovou. Je to jeden z najzachovalejších, podľa mňa teda, však to uvidíte sami. Poďme si poukazovať, čo tu vlastne mali. Takže v podstate to by sa vchádzalo, hneď tu máte posteľ, čo sa málo kde vidí. Reálne v málo ktorých krytoch nájdeme takéto dvojposchodové postele zachovalé do dnešnej doby. Tu sa pravdepodobne nachádzal sklad, aha nie, to je miestnosť prvej pomoci, tak poďme sa pozrieť, čo tu máme. Takže moc toho veľa tu nezostalo, nachádzajú sa tu len nejaké nosítka. Toto sa vlastne len tak roztiahlo a v podstate to bola len látka natiahnutá na dvoch tyčiach a potom sa to využívalo ako nosítka. Takže z prvej pomoci tu nič nezostalo. Poďme sa pozrieť ďalej. No, pozrite sa na to, keďže tento úkryt sa nachádzal pod telekomunikačnou budovou, tak je logické, že sa tu nachádzajú rôzne takéto telefónne stanice. Veď. Jasné, že nefungujú. Pozor, nepřítel naslouchá. Toto je nejaký, čo to je? Antiseptikum, neviem, nejaký liek možno. Tu sa nachádzajú nejaké lekárničky, tie pravdepodobne niekto vyťahol z miestnosti prvej pomoci a dal ich sem. Aha, dobre. To asi pravdepodobne ani neotvorím. No, tu máme protichemické obleky, čiže celkom rarita na Slovensku nájsť. Takže nie je to rarita, v podstate takýchto oblekov bolo v CO krytoch veľa, ale keďže niektoré sa rozkradli, nezachovali, tak v takomto peknom stave, keď to tu je vidieť, myslím to, že to je rarita. Máme nejaké tabulky, ručný hasiaci prístroj, správne použitie vodného hasiaceho prístroja. Že v podstate ono sa tu má obrátiť naopak, alebo neviem, ako to je myslené, ale asi pravdepodobne hej. Keď sa tým hasí, to som ani nevedel napríklad. Potom tu máme druhý typ. To je zase snehový. Takže toto som napríklad reálne ani nevedel, že sa musí obrátiť ten hasiaci prístroj. A napríklad tento snehový sa používa normálne. Tak som zistil aj ja niečo nové. Budeme nejaké ďalšie tabulky. Požiarna zbrojnica. Extrém. Toto je pravdepodobne vodohospodárstvo. Nie je nič napísané, ale keďže vidím tu tieto bojlery, malo by to byť vodohospodárstvo. No jasné, že je. Zajímalo by ma, že koľko litrov vody je v tomto. Ešte nejaké meranie tlaku. 0,6. No. Neviem, keby som bol nejaký malý, že mám nejakých 10 rokov, alebo možno aj menej a zatvoria ma do takéhoto priestoru, tak asi by som sa tu zbláznil, neviem. Celé to tu pôsobí tak úplne nepríjemným pocitom. Lebo reálne sa cítim, ako keby bola vojna a že už som v tom kryte, lebo však tento kryt má úplne všetko, čo potrebuje. Filtroventilácia, oh shit, to som nechcel, pardon. Skúsim ju zapnúť a uvidím, či to pôjde. No, takže v podstate toto, čo sa tu krúti, slúžilo na to, že keby vypadol prúd, tak by sa tam vlastne, neviem, možno to tu aj niekde je. Hej, toto. Takáto vlastne rukoveď, alebo ako by som to nazval, by sa tam našrobovala na to. No a vlastne toto celé tu by dokázal poháňať človek ručne. Keby vypadol prúd, tak vlastne kyslík by sa tu cirkuloval ručne a ono by to bolo v podstate tuto zapojené a iba by sa to točilo. Je tu strašne zlý vzduch. Normálne cítim to, že sa tu strašne ťažko dýcha.
Ja som vlastne taďalto prišiel, lebo som šiel cez núdzový výlez, ktorý sa nachádza v strede námestia, takže dúfam, že sa viem aj dostať preč. Tu máme nejaké WC muži, klasika. Toto je asi odmorovacia miestnosť. Není napísané nič, ale pravdepodobne, no neviem. Ne, toto nebude, to je umývárna. Takže nachádzam sa v umývárni alebo v sprche. Uvidíme, či tu ide voda, to keby šla voda, ty kokos, to by bola. No. Počkaj, nejde nič. Aha. OK. Takže predsa len aj voda tu ide. Akože taká nečistá úplne. Ale funguje to tu všetko ako má. Za týmito dverami sa nachádzal núdzový výlez, ktorý som prišiel. Môžem ho aj ukázať, ak chcete. Takže vlastne ja som prišiel cez túto chodbu. Tuto už svetlo není. A je. Takže toto sa nachádzalo vyprošťovacie nárade. To slúžilo na to, že keď vlastne zasypalo aj núdzový výlez, tak aby sa ľudia proste nejako vedeli dostať von. Vidíte, nachádza sa nejaký krompáč, nejaká pílka, nad dverami ešte také ďalšie nárade. V podstate slúžilo to na to, aby sa ľudia vedeli dostať von aj v prípade zasypania núdzového výlezu. Potom sa tu nachádza takáto chodba, ktorá, čiže ja vždycky tuto zasnem. Toto sa mi napríklad veľmi páči. Pozrite, takéto postele pre ukrývaných, tu je dokonca zdravotný oblek. Aj s touto bareťkou. Veľmi taká typická čiapka. Dokonca aj kravatu to malo, pozrite sa na to. Hej, to bol zdravotnícky oblek. A tam je dokonca jeden ešte zabalený. Hore chýbajú madrace, neviem prečo. Poďme ďalej. Takže vlastne tu sa nachádzali viaceré takéto miestnosti s týmito postelami. Vidíte, miestnosť pre ukrývaných, miestnosť pre ukrývaných. Poďme ísť ďalej. Zaujímavé, že v každej z tejto miestnosti sa nachádzalo takéto Tesla rádio. Teda asi si myslím, že to je rádio, ne? To hádam nejaký... Čo to je? Reproduktorová skrinka je určená len pro rozhlas pro dráte. Takže to je nejaká reproduktorová skrinka. To pravdepodobne slúžilo na to, keby bolo nejaké to hlásenie, aby sa to dozvedeli aj títo ľudia, ktorí tu spali. Môžeme ísť ďalej. Takže opäť bez madracov, celkom veľký úkryt. Nachádzajú sa tu 4 takéto miestnosti, 1, 2, 3, 4 s týmito postelmi. A ešte toto je pravdepodobne sklad civilnej obrany. V tejto veľkej krabici sa nachádzal filter, do filtroventilácie. Ešte tu aj je. Ono by sa to vlastne počase menilo, tam čo som vám ukazoval, čo to tak húčalo. Tam by sa vlastne nasadil tento filter, keby ten druhý je už poškodený alebo niečo také. To asi tiež to isté. No a tu sa nachádzajú asi iba nejaké častice filtrov v týchto malých krabicách, aj tuto, aj tuto. Keby ste sa do celého ukrytí, tak by ste podľa mňa iba dúfali na to, že ešte niekedy sa dostanete von a vidíte do ako tak použiteľného sveta. A v podstate v dnešnej dobe, keď hrozí 3. svetová vojna, ja si myslím, že už by bolo aj neskoro, aby sa vlastne myslelo na to, že treba sa dostať do nejakého krytu. V dnešnej dobe sú tie také už zbrane proste moderné, že jedna atomovka si myslím a celý svet skončí. Treba len dúfať, že sa niečo takéto nestane. Našiel som tú knihu návštev. Toto je asi veliteľské stanovište štátnej spojovacej služby.
Ja som v ceokritoch nebol strašne dlho, už neviem, čo znamenajú tieto skratky, ale dúfam, že som to povedal správne, keď tak ma opravte. A dúfam, že tu je aspoň nejaká jedna návšteva napísaná, že by som aspoň mal predstavu, keď tu niekto bol. Tak sa nedozviem. Chcel som vedieť, že kedy toto tu bolo skontrolované naposledy, ale tak asi sa nedozviem. Ja aj toto, keď uvidia nejakí spoluobčania, tak dnes zoberú odtiaľto signály civilnej obrany. To by asi bolo nejaké CDčko alebo niečo, hej, to je ne CDčko, ale ono sa to dávalo do nejaký vzdušný poplach. Radiačné a chemické nebezpečenstvo. To je koniec radiačného poplachu. Potom tu máme koniec radiačného a chemického nebezpečenstva, chemický poplach. Zaujímavá knižka. Sa čudujem, že toto nie je ešte rozkradnuté a dúfam, že to tu ostane v takomto stave čo najďalej, teda čo najdlhšie. Máme zase nejaké tabulky ešte, nehať s vodou ani penovými prístrojmi. No a v podstate to je všetko to isté už. Takže asi som vám ukázal maximum tohto ceokrytu. Pozrite, čo som tu ešte našiel. Takúto nádobičku na olej. To je taká zlatá vec toto. Takže toto bolo z dnešného videa všetko a dúfam, že sa vám takýto ceokryt páčil. Som rád, že je to tu ešte prístupné a dúfam, že čoskoro nebude, lebo ja keď som tu natočil video, tak sa bojím, že sa sem dostanú nejakí nezvaní návštevníci. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, lajkuj, odber, zdieľaj a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.